Ja som od začiatku presadzovala taký prístup, aby poľnohospodárstvo vôbec nebolo súčasťou tej dohody, lebo si uvedomujem, že naši poľnohospodári potrebujú takú spruhu. Ja som jednak, že trvala na tých zárukách pre poľnohospodárov a ďalej trvám na tom, že v prípade, ak sa táto dohoda dohodne, čo ja rozumiem, že ekonomicky pre Európu je veľmi dôležitá a nechcem byť tým, viete, takým populistickým spôsobom, ako niektorí moji kolegovia a niektoré politické strany zo Slovenska sú proti tejto dohode, ale neponúkajú žiadne riešenia. Táto dohoda pomôže našim robotníkom a našmu automobilovému priemyslu. Na druhej strane je dôležité, aby sme sa možno vrátili a prehodnotili niektorú legislatívu, ktorá platí v Európskej únii, ktorá vytvára príliš veľký tlak na tých poľnohospodárov. Len tu si musíme povedať, že na Slovensku poľnohospodári sú pod takým dvojitým mečom, že jednak tá Európska únia akože pritvrdzuje v tých kritériách, čo teda ja chcem, aby sme sa vrátili späť, ale na druhej strane, veď oni majú problém, aby dostali len tie platby, na ktoré majú nárok. Viete, že oni sa nevedia dostať ani k tomu, na čo majú nárok, že tá slovenská politická garnitúra, ktorá je teraz pri moci, ale aj dlhodobo je to problém, tých poľnohospodárov vyslovene dusí.